Prečo Slováci prežili, keď nemali vlastný štát? Slováci dlhé stáročia nemali vlastný štát. Nemali vlastné kráľovstvo, ktoré by nieslo ich meno. Nemali vlastnú veľkú šľachtickú elitu, ktorá by v Európe rokovala v ich mene. Nemali vlastnú armádu, vlastný dvor, vlastné hlavné mesto a dlho ani jednotný spisovný jazyk. A predsa nezmizli. Toto je na slovenských dejinách možno jedna z najzaujímavejších otázok. Ako je možné, že národ, ktorý nemal vlastný štát, prežil v priestore veľkého mnohonárodného Uhorska? Ako je možné, že sa nestratil medzi silnejšími jazykmi, mocnejšími elitami, väčšími mestami a politickými centrami? A ešte dôležitejšia otázka, čo vlastne znamená prežiť ako národ? Nie je to také jednoduché, ako sa často hovorí v lacných národných príbehoch. Ahojte, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, nezabudnite mi dať odber a zapnite si zvonček, aby vám neušli žiadne nové videá. Poďme ďalej. Národ nie je len vlajka, národ nie je len štát, národ nie je len kráľ, armáda a hranica na mape. Národ je aj jazyk, pamäť, rodina, dedina, kostol, škola, pieseň, rozprávanie starých rodičov, miestne názvy, spôsob práce, spôsob sviatkov a vedomie, že my sme niekto. A práve tam sa začína príbeh Slovákov. Nie ako príbeh Veľkej ríše, ale ako príbeh prežitia. Keď sa pozrieme na stredoveké Uhorsko, musíme si hneď na začiatku povedať jednu vec presne. Uhorsko nebolo moderné Maďarsko. Bolo to mnohonárodné kráľovstvo, v ktorom žili Maďari, Slováci, Nemci, Chorváti, Rumúni, Rusíni, Srbi, Židia a ďalšie skupiny. Nebol to štát jedného moderného národa v dnešnom zmysle slova. A rovnako platí, že stredoveký človek často nerozmýšľal o identite tak, ako rozmýšľame dnes. Pre neho bola dôležitá viera, panovník, obec, zemepán, jazyk, stav, povolanie a miesto, odkiaľ pochádzal. Moderný národný pocit, ako ho poznáme dnes, je najmä produkt novoveku. Preto je chyba pozerať sa na stredovek očami dnešného národného štátu. Slovák v stredoveku nemusel sedieť večer pri ohni a hovoriť: som moderný politický Slovák v národnom zmysle 19. storočia. To by bolo absurdné. Ale mohol hovoriť slovenským jazykom alebo jeho miestnym nárečím. Mohol patriť do slovanského prostredia Severného Uhorska. Mohol žiť v komunite, ktorá mala vlastnú reč, zvyky, piesne, názvy dedín a spôsob života. A práve toto bolo jadro prežitia. Nie parlament, nie vlastná vláda, nie šľachtický snem, ale každodennosť. Najsilnejšou pevnosťou slovenského jazyka nebol hrad, bola ňou dedina. Dedina bola miestom, kde sa jazyk dedil prirodzene. Deti sa učili hovoriť od rodičov. Príbehy sa prenášali pri práci, pri stole, na poli, v kostole, na jarmoku, pri svadbách a pohreboch. Slovenčina prežívala nie preto, že ju niekto chránil zákonom, prežívala preto, že ju ľudia používali, a to je veľmi dôležité. Jazyk, ktorý sa používa každý deň, má obrovskú silu. Nemusí mať akadémiu, ministerstvo ani úradný status. Ak sa ním rodí, plače, nadáva, modlí, spieva, obchoduje a vychováva, tak žije. A slovenčina takto žila celé stáročia. V rôznych nárečiach, bez jednotnej normy, často bez prestíže, ale žila. A toto je jeden z dôvodov, prečo Slováci nezanikli. Nie preto, že by mali moc, ale preto, že mali každodenný jazyk. Druhým dôležitým priestorom bola cirkev. Nie v romantickom zmysle, že cirkev vždy chránila národ, to by bolo zjednodušené. Cirkev bola súčasťou dobového poriadku a jej jazykmi boli často latinčina, neskôr maďarčina, nemčina, čeština alebo slovenčina podľa miesta a obdobia. Ale miestny farár, kázne, spevy, náboženské texty, modlitby a farský život mohli pomáhať udržiavať jazyk v každodennom živote. Najmä tam, kde sa ľuďom prihováralo rečou, ktorej rozumeli. Viera bola pre predmoderného človeka jedným z hlavných rámcov sveta. A keď sa tento rámec spájal s miestnym jazykom, jazyk získaval ďalšiu oporu. Podobnú úlohu zohrávala škola, hoci spočiatku v obmedzenej miere. Netreba si predstavovať moderné školstvo. Dlhé stáročia bolo vzdelanie dostupné najmä menšine, ale práve gramotní ľudia, učitelia, kňazi, pisári a neskôr vzdelanci sa stali mostom medzi ľudovou rečou a písanou kultúrou. Tu sa postupne rodí niečo veľmi dôležité. Vedomie, že jazyk obyčajných ľudí nie je len domáca reč do kuchyne a na pole, ale že môže byť aj jazykom knihy, kázne, novín, politiky a kultúry, a to už je cesta k modernému národu.
Veľký problém Slovákov bol v tom, že značná časť vyšších vrstiev, ktoré žili na území dnešného Slovenska, nefungovala ako slovenská národná elita v modernom zmysle. Šľachta v Uhorsku bola viazaná stavovsky, politicky a kultúrne na uhorský štát. Jej identita bola často uhorská, latinská, neskôr maďarská alebo nemecká, podľa prostredia, rodiny a kariéry. To neznamená, že všetci šľachtici boli nepriatelia Slovákov. Takéto čierno-biele videnie by bolo hlúpe. Znamená to však, že Slováci dlho nemali silnú vlastnú politickú elitu, ktorá by systematicky presadzovala slovenský národný program. A tu sa dostávame k podstate. Národ môže prežiť aj bez elity, ale veľmi ťažko sa bez elity politicky presadí. Slováci prežili ako jazykové a kultúrne spoločenstvo oveľa skôr, než sa dokázali presadiť ako moderný politický národ. Preto je slovenský príbeh taký zaujímavý. Najprv bola každodennosť, až potom prišiel program. Najprv jazyk v dedinách, až potom jazyk v knihách. Najprv ľudová pamäť, až potom moderné národné hnutie. V 18. a 19. storočí sa situácia v Európe menila. Staré stavovské spoločnosti sa postupne menili na moderné národné spoločnosti. Jazyk sa začal stávať politickou otázkou. Škola, úrad, armáda, tlač, noviny a kultúra začali formovať moderného občana. A vtedy sa rozhodovalo, ktoré jazyky a identity sa dokážu presadiť. Pre Slovákov to bolo rozhodujúce obdobie. Anton Bernolák sa pokúsil kodifikovať spisovnú slovenčinu na západoslovenskom základe. Neskôr Ľudovít Štúr, Jozef Miloslav Hurban a Michal Miloslav Hodža presadili štúrovskú slovenčinu, ktorá sa stala základom moderného slovenského spisovného jazyka. Toto nebol len jazykovedný detail, to bol politický a kultúrny čin. Ak má národ spisovný jazyk, môže mať literatúru, noviny, školské texty, verejnú diskusiu a vlastnú kultúrnu reprezentáciu. Bez toho zostáva rozptýlený v nárečiach a miestnych komunitách. So spisovným jazykom sa začína správať ako moderný národ. A tu treba povedať niečo dôležité. Slovenské národné obrodenie neznamenalo, že Slováci zrazu vznikli z ničoho. Znamenalo, že existujúce jazykové a kultúrne spoločenstvo dostalo moderné pomenovanie, program a verejný hlas. To je rozdiel. Slováci neboli vymyslení v 19. storočí, ale v 19. storočí sa začali politicky a kultúrne organizovať ako moderný národ. Potom prišiel tlak maďarizácie. Aj tu treba byť presný. Maďarizácia neznamenala, že každý Maďar osobne nenávidel Slovákov. Takto sa to nesmie zjednodušovať. Išlo o politiku uhorského štátu a jeho elít, najmä v období moderného nacionalizmu, keď sa časť maďarskej politickej reprezentácie snažila vytvoriť jednotný maďarský politický národ. Lenže Uhorsko bolo mnohonárodné. A tu vznikol zásadný konflikt. Z pohľadu maďarských elít išlo o modernizáciu štátu a vytvorenie jednotnej politickej identity. Z pohľadu Slovákov a ďalších nemaďarských národov to často znamenalo tlak na jazyk, školy, kultúru a verejný život. To je jadro problému, nie genetika, nie večná nenávisť, nie tvrdenie, že jeden národ je dobrý a druhý zlý, ale konflikt medzi mnohonárodnou realitou krajiny a snahou vytvoriť jednotný maďarský národný štát. A práve v tomto tlaku sa ukázalo, že slovenská identita už má svoje oporné body. Jazyk, noviny, spolky, kňazov, učiteľov, spisovateľov, pamäť a predovšetkým ľudí, ktorí nechceli zmiznúť. Nie preto, že by všetci boli politicky aktívni. Väčšina ľudí riešila každodenný život, pôdu, prácu, rodinu, chlieb a prežitie. Ale jazyk a miestna identita boli hlbšie než úradný tlak. Ak dieťa doma počulo slovenčinu, ak starí rodičia rozprávali po slovensky, ak sa v dedine spievalo po slovensky, ak sa miestne názvy niesli z generácie na generáciu, potom sa identita nedala vymazať jedným zákonom. Dala sa oslabiť, dala sa vytlačiť z úradov, dala sa zosmiešňovať, dala sa považovať za menej cennú, ale nedala sa jednoducho vypnúť. A práve preto Slováci prežili. Nie ako veľmoc, nie ako impérium, nie ako politický národ s nepretržitým štátom, ale ako spoločenstvo, ktoré malo dosť hlboké korene na to, aby vydržalo tlak zhora. Keď sa potom rozpadlo Rakúsko-Uhorsko, Slováci vstúpili do Československa už nie ako anonymná masa bez mena. Vstúpili tam ako národ s jazykom, elitami, programom a historickou skúsenosťou. Samozrejme, ani Československo nebolo bez problémov.
Aj tam sa riešila otázka čechoslovakizmu, postavenia Slovákov, centralizmu, autonómie a toho, či sú Slováci skutočne rovnocenným národom alebo mladším bratom vo veľkom spoločnom projekte. To je ďalšia kapitola. Ale dôležité je toto. Slováci do 20. storočia nevstúpili ako prázdna stránka. Mali jazyk, pamäť, vzdelancov, kultúru, skúsenosť a čoraz jasnejšie vedomie, že sú samostatným národom. Preto je otázka, prečo Slováci prežili, taká dôležitá. Lebo odpoveď nie je v jednom hrdinovi, nie je v jednej bitke, nie je v jednom kráľovi, nie je ani v jednej politickej strane. Slováci prežili preto, že identita nebola uložená len v štáte, bola uložená v každodennom živote. V jazyku matiek a otcov, v dedinách, v piesňach, v kostoloch, v školách, v knihách, v práci, v pamäti. V tvrdohlavosti obyčajných ľudí, ktorí možno ani nepoužívali veľké slová, ale svojou rečou a životom prenášali národ ďalej. A toto je možno silnejšie než romantický mýtus o veľkej ríši, lebo ríše padajú, kráľovstvá sa menia, hranice sa posúvajú, mapy sa prepisujú, ale ak jazyk prežije v ľuďoch, národ ešte neskončil. Preto Slováci prežili. Nie preto, že boli vždy jednotní. Neboli. Nie preto, že mali vždy silných vodcov. Nemali. Nie preto, že ich dejiny boli jednoduché. Neboli. Prežili preto, že mali hlbokú každodennú pamäť. A možno práve v tom je najväčšia sila malého národa. Nie v tom, že kričí najhlasnejšie, ale v tom, že nezmizne ani vtedy, keď ho veľké dejiny opakovane tlačia k okraju. A preto by sme sa o slovenských dejinách nemali rozprávať s komplexom menejcennosti, ale ani s nafúknutým pátosom. Slováci neboli stredom sveta, ale neboli ani bezmenný dav bez dejín. Boli národom, ktorý dlho nemal vlastný štát a predsa prežil, nie na papieri, ale v ľuďoch. Ak vás táto téma zaujala, napíšte mi do komentára, čo podľa vás najviac pomohlo Slovákom prežiť ako národ. Bol to jazyk, dedina, cirkev, škola alebo tvrdohlavosť obyčajných ľudí? A ak chcete pokračovať v podobných témach, pozrite si aj moje video o tom, kedy vznikli Slováci a prečo to nie je také jednoduché, ako sa často hovorí. Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Dajte odber, ak chcete viac poctivej histórie bez lacných mýtov, bez nenávisti a bez prekrúcania dejín. Ak by ste chceli podporiť môj kanál, môžete tak spraviť na dole uvedených odkazoch pod videom, alebo sa jednoducho staňte členom môjho kanála. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.